Tretím typom ľudí sú ľudia, ktorí príjmajú lásku cez dary. A tu nejde o cenu, ale ide o určitý symbol toho, že si na mňa myslel. Takže nemýlme si to s nejakým materializmom, ale skôr s takým emocionálnym ukotvením v tej symbolike toho daru. Samozrejme, môže to byť napríklad čokoláda, kvet, líst alebo teda nejaká kresba, ktoré deti veľmi radi dávajú. A v partnerstve sa to môže ukazovať tak, že ak ti partner niečo neprinesie len tak vlastne, ak máš tento tvoj jazyk lásky v podobe darov, tak môžeš mať pocit, že ťa nemá až tak rád. Taktiež teda deti si pamätajú tie dary ako nejaké veľké veci. Naozaj tam ide o ten princíp, že si na mňa niekto spomenul. Pre týchto ľudí je dôležité naozaj tak spontánne raz za čas im priniesť nejakú maličkosť. Môže to byť napríklad, keď si na dovolenke mušla z pláže. Môže to byť nejaký krásny kvet, ktorý si našla v obchode. Môže to byť kamienok z výletu, môže to byť nejaká drobnosť, ktorá ti jednoducho toho človeka pripomenula. A pre nich je kľúčová veta, že keď som to videla, spomenula som si na teba a chcela som ti to dať. Takže pre týchto ľudí je to v podstate ten dar nejakým symbolom tej lásky. Nesie každý ten predmet správu, záleží mi na tebe, vidím ťa, milujem ťa, myslím na teba. A pre niekoho je to maličkosť, ale pre tieto typy ľudí to naozaj znamená celý svet, pretože každý ten dar si nesie nejakú spomienku emocionálnu spojenú s láskou. A toto je pre tých ľudí najdôležitejšie.